24. októbra 2016 prebieha na Slovensku súťaž o najzaujímavejšie podujatie školskej knižnice k Medzinárodnému dňu školských knižníc. Ide už o 12. ročník celoslovenského projektu, ktorú vyhlasuje Slovenská pedagogická knižnica a koná sa pod záštitou ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Petra Plavčana. Cieľom tohto celoslovenského projektu je podporiť u žiakov dobrý a trvalý vzťah ku knihe, školskej knižnici, k čítaniu a poznávaniu nového. Tohoročnou témou Medzinárodného dňa školských knižníc je Učíme sa navzájom, učíme sa spolu. Celkom zaujímavá téma, učiť sa spolu a navzájom. Verím, že dnešný deň bude pre vás niečím iným a zaujímavým, že spoločné učenie prinesie každému z vás veľa informácií a poznatkov. Ja spolu s kolegyňou Zuzkou a našim kameramanom Markom a školskou fotografkou Sárou vás po celý deň budeme sledovať a zaznamenávať nielen vaše spoločné učenie, ale aj vaše dojmy a pocity z dnešného dňa. Tak poďme na to, o chvíľu sme pri vás. Keď sme v knižnici, tá knižnica slúži na to, aby sa z nej alebo v nej čítalo, alebo z nej požičiavali knihy. O červenej čiapočke. Kde bolo, tam bolo raz malé dievčatko. A dievčatko malo starú mamu. Dievčatko bývalo v dedine, stará mama v nedalekej hore. A táto čo si nakreslil? Perníkovú chalúbu. Perníkovú? Stará mama. Tam bola stará mama. A toto je tvoja knižočka? Teraz sa pripravujem, máme, potom porodili stále, potom ma starala dvorka a potom prišla myška a potom prišiel múr a vtedy mi spadla. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know. Dnes sa na lete stretol zajac a dojtačka. A ty máš to nohy a tučné nohy. Tak ho nevie, ko zajac. Ale mám síce drobné, ale šikovné sú aspoň také dobré ako tvoje. Nedala sa to páčom chybne. Namyslel nedodal zajac. Nuž, tak poďme spolu súťažiť a uvidíme, kto dostal od prírody viac. Navrhla kojtnačka. Tak sa aj stalo. Postavili sa vedľa seba, aby sa pretekali v behu. Pripraviť sa, pozor, štart. Len čo vyštartovali, zajac sa pustil do bujacera smiechu, lebo kojtnačka bežala pomaly, priam ťa dolu. Teba by som zanechal aj hĺbko na jednej nohe. Vychopil sa zajac a ľahol si spokojne do trávy. Ahoj, Jaďa. Ahoj, Zuzi. Prečo si takto oblečená? Protože sme hrali Svetopluka pre deti, ktoré mali dejepis s témou Veľká Morava. A ako dlho trvalo to divadlo? Divadlo trvalo asi 3 minúty. Iba? Krátke? Áno, také krátke. A čo iné ste dneska ešte robili? Ja som ešte vyučovala prvákov angličtinu na 1. hodine a teraz budem učiť slovenčinu. Myslíš si, že taká akcia má zmysel? Určite. A veľmi sa mi to páčilo. Ulám. Podal prúdy Svetopluk najstaršiemu synovi Mojmirovi. Mojmír netušil, prečo má prúdy lámať, ale chcel splniť vôľu otca a skúsoval prúdy prelomiť. No nemal dosť síl. Skús polámať ty. Prikázal krásnemu prostrednému synovi Svetoplukovi. Rana, šory, kolena, mis,
Kde mala chybu? Zle napísala I? Nie, Potrebuješ aj komentár? No. Tak to vedie deviatáci písať. A z akého ste ročníka? Z 5. a triedy. A ako máte teraz hodinu? Slovenský jazyk. A kto vám prišiel pomôcť? Čo preberáte? Debatu a diskusiu. A boli ste aj vy niekoho dneska učiť? Nás boli učiť šestáci aj siedmáci. A my sme mali ukazovať druhákov prácu s mikroskopom. A páčilo sa vám to byť učiteľmi? Áno. A chceli by ste byť učiteľia? Nie. Ďakujeme za úprimnosť. Kapka. Together through life, carving your name with my pocket knife. And you wonder when you wake up, will it be alright? Oh, feels like there's something broken inside. All I know is that I'm lost wherever you go. All I know is that I love you so much it hurts. Got a tattoo and the paint's alright. Just one way of keeping you inside. All I know